Ahojte, vítam vás v druhom dieli podcastu Filmcast. Dnes mám hostia, ktorého meno určite poznáte, DJ Moto. Čaute. Jeho meno nájdete na plagátoch, kluboch, playlistoch. Ale dnes sa ideme pozrieť na to, ako to celé začalo. Poďme rovno na to. Tak čau, DJ Čauko. Moto. Povedz nám, ako to celé začalo. Tak začalo to tak, že vlastne som pozeral s otcom na nejaké videoklipy, buď z pesničiek, alebo napríklad aj Marshmallowa, hej, z neho som sa inšpiroval ako malý, hej, že proste ako bol to môj sen, aj môjho otca, on chcel byť tiež DJ, ale nejak mu to nevyšlo. Ale akože nakoniec som aj jeho sety pozeral, akože aj Marshmallowa, hej, proste pozeral som nejakých DJov, akože nejaké mashupy, alebo bolo to možno fakt pár rokov dozadu, no možno 5-6, hej, takže ono to ešte nebolo akože až tak vybudované, hej, tá drum and bass komunita, takže vlastne ja som zo začiatku počúval také, že EDM, hej, a nejaký house, nejaký light house, hej, a vlastne takto ja som sa dostal k DJingu. Mhm. Kedy a kde si prvýkrát sa stretol s DJom? Vlastne ja som chodil do tanečnej školy Street Dance Academy, hej, a tam Laci Strike ako hlavný DJ, tak teda hlavný tréner bol DJ a na tábore som mu prizeral, tak keď robil party, hej, do konzoly a inšpiroval som sa. Mhm. Čo ťa na DJangu najviac zaujalo? Tak zaujalo ma to, že DJ vlastne robili niečo kreatívne, hej, že ako dávali svoje srdce, akože robili svoju tvorbu. A vlastne tam zaujímali ma aj tie prechody, hej, medzi pesničkami, že ako to môže byť, že z jednej pesničky zrazu to prejde do druhej a ani o tom neviem. Mhm. Takže to ma tam najviac zaujalo na A tom. pamätáš si na úplne prvý mix, čo si robil a ako to vyzeralo? Prvý mix, to som robil na chate a to bolo hrozné niečo. To som dokonca ani konzolu nemal, hej, to som ja sa iba pripojil s notebookom na reprak a púšťal som ja z okna, hej, na záhradu z repraku nejaké pesničky, hej, čo som ja mal vybraté na YouTube v playliste. A aké si mal vybavenie úplne na začiatku? Tak úplne na začiatku, ako dajme tomu tak možno 4 roky dozadu, keď sa tak bavíme, tak som nemal žiadne, hej, že mal som iba otcov notebook, na ktorom som skoro nič nevedel, ale sťahoval som si aplikácie DJingu, ale zistil som, že sú platené. Takže to vlastne som nevychytal trošku. Ako si získal svoje prvé DJ zariadenie? Moje prvé DJ zariadenie som dostal na Vianoce od svojich rodičov. Bola to malá konzola, hej, fakt možno za 100 eur. A vlastne to mi podarovali ako darček na Vianoce. Začínal si sám, alebo ťa niekto učil? Začínal som úplne na začiatku, hej, úplne sám, pokus omyl, hej, že vlastne som fakt nič nevedel a nevedel som vôbec ani ovládať, ani nič, len som sa proste prizeral na tých DJov, skúšal som aj nejaké YouTube tutoriály, ale nepomohli. Mal si nejakého DJ vzor alebo idola, ktorý ťa inšpiroval? No jasné, mal som tam Aviciiho, škoda, že už nie je medzi nami, potom tam bol EKG, alebo ešte nejakých pár DJov, napríklad Marshmallow, hej, alebo aj Subfocusa, to som ešte ako malý počúval. Uh-huh. A ako si sa učil mixovať? Videá, tutoriály, kamaráti alebo kurzy? Úplne na začiatku teda som skúšal pokus omyl, hej, ale teraz na Vianoce, teraz čo boli, hej, v roku 2024, som dostal kurz od rodičov, hej, v štúdiu Mesokombinát a vlastne tam som sa učil ja už na veľkej technike, čo sa hrá v kluboch. Kedy a kde si mal svoje prvé vystúpenie? Svoje prvé vystúpenie som mal teda na tej chate, ale také väčšie bolo na oslave mojej kamarátky, kde som si ja požičal konzolu, repráky, akože veľké vybavenie a robil som jej tam party. A aké boli tvoje pocity počas prvého hrania pred publikom? Tak moje prvé pocity boli také, že tým, že som ich tam všetkých poznal, tak ako nebolo to až také stresujúce, ale bál som sa, že niečo sa pokazí, hej, že napríklad sa mi odpoja, lebo neviem
urobiť prechod medzi jednou pesničkou. A aká bola tvoja prvá reakcia ľudí na tvoju hudbu? Tak páčilo sa im to, hej, ale zastávali sa aj toho názoru, že sa vlastne mám čo učiť. A aké problémy si musel riešiť na začiatku? Tak na začiatku som musel riešiť aj to, že som nemal na čom hrať, hej, že vybavenie. A napríklad aj to, že keď už som bol po kurze, tak som napríklad ešte sa musel učiť dosť akože na to, aby som mohol ísť niekde vôbec hrať, hej. Na to, aby som mal nejaké skills. A mal si niekedy chuť to vzdať? Čo ťa udržalo v hre? Tak chuť vzdať som to nemal ešte, hej. A dúfam, že to ani nepríde. Ale udržiavalo ma v hre to, že chcem sa dostať na Tomorrowland, ako ísť zahrať na veľký festival. Má tvoje meno DJ Moto nejaký príbeh alebo význam? No jasné, má. Keď som bol menší, hej, možno 6 rokov dozadu, tak za vlastné vreckové našetrené som si kúpil ja vlastne minikrosku, akože motorku a chcel som robiť akože minikros, ale nejak sa mi to nepodarilo. Ale ešte predtým som natáčal ja nejaké videá na YouTube, hej, proste nejaké kraviny a vlastne hľadal som meno ako pre YouTube kanál, tak som vymyslel Moto Jakub, hej, a teda v tej bývalej tanečnej škole ma začali volať Moto, takže som ako keby mi to prísklo, hej, a teraz ma všade volajú Moto, takže som rovno aj DJ Moto. Kedy si uvedomil, že chceš DJing robiť naozaj vážne? Naozaj vážne som si to uvedomil vtedy, keď mi ten kurz rodičia zaplatili a po prvej hodine tam s DJ-kou, ktorá ma učila a vlastne tam mi aj ona vysvetľovala, že by ma vedela ona zobrať do klubu, akože hrať na prvý event, čo tam budú mať. Čo bol tvoj prvý cieľ ako DJ? Tak ako môj prvý cieľ bol to, že sa dostať do povedomia niekam, hej, ako buď na sociálnych sieťach, alebo aj na verejnosti. Ale na sociálnych sieťach sa mi to podarilo skôr a prvý cieľ bol taký, že 1000 followerov, hej. Ako a kedy vznikol tvoj YouTube kanál? Môj YouTube kanál vznikol v roku, neviem ako, možno 2019 a to bolo počas korony, keď som sa nudil počas online vyučovania a hral som tam, ja neviem ani čo, hej, na počítači a proste zapol som si nahrávací program a niečo som skúšal nahrávať, hej, a potom som to vydal. Čo ťa motivovalo tvoriť videá? Tak motivovalo ma to, že chcel som byť ako tí ostatní veľkí youtuberi, hej, ktorých som ja vtedy pozerával a fascinovalo ma to, že akí sú oni slávni, hej, a vôbec, aké oni majú dosahy. A aké bolo úplne tvoje prvé video, o čom bolo? Vôbec si nepamätám, ale asi to bolo, jak som hral nejakú mobilnú hru a vlastne kecal som do toho nejaké kraviny, takže to bolo také. Čo ti dalo najväčší impuls pokračovať? Najväčší impuls pokračovať mi teda to, že tí veľkí youtuberi, hej, a chcel som byť slávny. A moc som si na tú dobu myslel, že dostanem YouTube play button, ten silver, takže to som si už moc myslel, ale to ma akože motivovalo pokračovať. Ale akože neskôr som si úplne prestal. Ktorý moment bol pre teba zlomový na začiatku kariéry DJ? DJ, tam bol ten, že teda tá technika nebola, hej, a tým, že ja som nemal vlastný notebook, hej, že ja som používal mamkin na ten DJing, ale úplne na začiatku, teda pred kurzom to ešte tak bolo, že vlastne nič som nevedel, hej, že to som fakt iba na počítači, hej, v rekordboxe, to nahrával akože cez diktafón, hej, cez reprak, cez mobil, takže to bol taký, hej. A ako sa tvoj štýl hrania menil od prvých dní? Od prvých dní, tak tým postupne som bol skúsenejší a skúsenejší, hej, akože aj s technikou som bol a bol som už aj po kurze, hej, počas kurzu som bol skúsenejší aj s tou technikou, ale aj s hudbou, že ako to pracovať a tým, že som tanečník, tak vlastne tú hudbu ja počúvam hudbu od malička a ako beatmatching pre mňa nebol problém. A čo ťa najviac baví na DJingu dnes, čo si nečakal na začiatku? Takže to bude mať také veľké, dobré ohlasy a veľké dosahy a že ľudí bude baviť moja tvorba, že proste budú si užívať so mnou, hej, a to bolo úplne najviac. A mal si nejaké technické problémy alebo nehody na prvých vystúpeniach?
No, na prvom streame, ktorý som mal v štúdiu, tak bolo to, že ad jedna som to nemal dobre zapojené, takže najprv mi tam nenahrávalo zvuk, že nebolo tam počuť skoro nič. A rovno v prvých minútach som to rovno pokazil, hej, takže... Ale z chýb som sa naučil, hej, a teraz to už nahrávam profesionálne. A ako vyzerá tvoj tréning a príprava na vystúpenie na začiatku? Tak teraz ja momentálne si pred každým vystúpením teda, ako ja každý štvrtok streamujem, hej, o 10:00, tak ja si stiahnem nejaké pesničky, hej, buď kúpim, alebo stiahnem na čierno, hej, a urobím si z toho set, najprv si tie pesničky ja predpripravím a urobím si z toho nejaký set. Teraz už mám doma konzolu od Pioneer a vlastne zahrám si to pred tým streamom, aby som videl, že či je všetko v poriadku, keď tak urobím nejaké menšie úpravy a vlastne to rovno spustím von. Mal si podporu rodiny alebo kamarátov? Ako to prebiehalo? Jasné, mal som od rodiny aj psychickú, ale aj finančnú. Tým, že mi zaplatili prvý kurz, hej, a aj prvú konzolu, takže za to som im veľmi vďačný. A od kamarátov jasné, zdieľavali ma na Instagrame a dávali ako mňa do popredia medzi ich ľudí a kamarátov, že vlastne na mňa hovorili dobré ohlasy, že som dobrý DJ, hej, že budem streamovať a robili mi plus minus takú reklamu. A aké rady by si dal ľuďom, ktorí začínajú DJ? No tak podľa mňa netreba to rovno hneď prepáliť s najlepšou technikou, hej, a nebyť strašne zbrklý a nemať strašne veľké ego, lebo aj keď vy vyletíte, akože aj followerami alebo proste veľké dosahy, že budete mať, ako rýchlo vyletíte, tak môžete rýchlo aj spadnúť, hej, že proste ono je to aj o tom, že ako máš nastavené to svoje ego a takto. Čo si sa naučil o sebe počas začiatkov? Tak naučil som sa aj to, že proste ako keby nemám byť zbrklý a že všetko má svoj čas. Napríklad teraz už si ma volajú na akcie, ale vôbec to tak nebolo pred 3 alebo 4 mesiacmi. Kedy som úplne začínal a začínal som vlastne od nuly, lebo som vôbec tomu nechápal, hej, ale pozeral som aj na nejaké tutoriály, hej, ako na TikToku alebo proste na sociálnych sieťach, že tutoriály, ako urobiť mashup, alebo proste niečo také. Ale vlastne tak, no. A aký bol tvoj najväčší strach, keď si začínal? Že sa nedostanem do popredia, alebo že proste ja sa budem snažiť, hej, budem do toho dávať strašne veľa úsilia, hej, budem do toho dávať strašne veľa peňazí a že vlastne nič mi z toho nevíde, hej, že ako kariéra vôbec nič, že nebude. Pamätáš si na niečo, čo ti povedal niekto blízky a pomohol ti? Áno, pamätám si, moja DJ-ka Circle, neviem, Circle Drum and Bass na Instagrame, tam, ktorá ma zaučala, tak aj ona mi hovorila, že netreba byť zbrklý, že všetko má vlastne svoj čas, hej. Že aj jej trvalo nejaké tie 2 roky, kým sa vypracovala na to, ako teraz ona je. Ako si riešil kritiku na začiatku? Kritiku som práve, že ja vôbec neriešil, hej. Ako, neviem, proste mňa nezaujímali zlé názory iných, hej. Ale tie dobré ja si berem dobre, hej, že proste berem si to k srdiečku a vlastne úplne super. Čo by si nespravil inak, keby si mohol vrátiť čas? Tak nebyť zbrklý a nechcel by som mať všetko naraz, hej, že nechcel by som ísť rovno hneď po prvom kurze, hej, ísť hrať na Tomorrowland alebo proste na nejakú väčšiu akciu, hej, drum and bass, ale že proste byť ako pomalšie sa vybudovať. Ktoré skladby alebo žáner si vtedy naviac hrával? Tak pôvodne som hrával hudobný žáner EDM, alebo proste také ako keby klasiky, ktoré poznáme z TikToku. Ako ešte potom som skúšala nejaký tech house, hej, hip-hop, ale teraz ja sa držím drum and bass a profesionálne robím drum and bass, ale som vyučený aj na iné žánre. A ako si vyberal hudbu na svoje prvé sety? Tak pomáhala mi tá DJ-ka Circle, hej, a za to je veľký shoutout. Ona mi poslala aj nejaké tracky, hej, ukázala mi, že ako sa to tvorí. A potom teda vlastne
som si sťahoval ja nejaké pesničky z YouTube napríklad, hej, ako drum and bass, nejaké známe, ako je teraz napríklad Vibration, alebo neviem, Solar System od Subfocusa, ako tieto úplne známe a z tých som skúšal akože úplne prvé sety. Mal si nejaký sen alebo cieľ, ktorý ťa motivoval? Tak mám sen, ktorý ma motivuje a chcel by som si zahrať teda na nejakom veľkom festivale, ako napríklad Tomorrowland, hej, alebo aj v Československu napríklad Pohoda, Grape, alebo Beats for Love, alebo niečo také. Ako sa menili tvoje očakávania od DJingu? O DJingu moje očakávania akože prišlo mi to tak, že ako keby DJ sú iba tí, ktorí robia hudbu, hej, občas si ich nejaký človek vypočuje akože na Soundcloude alebo Spotify, ale že im nedáva nejakú veľkú pozornosť, čo som sa ja dosť mýlil. A teda aj sa mi to ukázalo, hej, že fakt ako veľa ľudí to zaujíma, ľudí zaujíma veľmi dobrá akože muzika a tvorba ostatných ľudí. Aký bol tvoj najväčší úspech z prvých mesiacov či rokov? Tak môj najlepší úspech teraz, čo som pred pár mesiacmi dostal, tak to bolo možno pred mesiacom a dosiahol som 10 000 sledovateľov na Instagrame a vlastne ma aj oslovili viacerí ľudia, že ísť hrať na akcie alebo teda o spoluprácu. Čo ti dalo najväčšiu radosť na tvojej ceste? Tak najväčšiu radosť mi dalo to ako keby ten úsmev tých ľudí, ktorí sa na mňa pozerajú, hej, ktorí počúvajú moju tvorbu, hej, aj tie dobré komentáre, buď ohlasy, alebo také zdieľania na storke, hej, že kde ma označili, že výborná tvorba, hej, že super video a takto. Ako vyzerá tvoja príprava dnes a ako to bolo na začiatku? Tak príprava dnes, teda buď na hranie, alebo celkovo je to také, že teda si stiahnem nejaké pesničky, pripravím si ich a idem do štúdia. Keď idem nahrávať nejaký set, idem do štúdia a vlastne tam si ja pripravím techniku, pripravím si na nahrávanie techniku, čo tam už oni rovno majú. Pripojím si USBčko, hej, urobím si zvukovú skúšku, že proste, aby sa nič nepokazilo počas setu. A vlastne takto, no. Máš nejaký vtipný alebo nezabudnutelný príbeh z prvých dní? Tak počas kurzu teda zo Circle, hej, som našiel ja taký jeden ako keby bootleg alebo remix, hej, na Ogie Schwaby track, hej, a vlastne to, keď som jej tam pustil, tak to sme tam tancovali, hej, úplne sme si užívali. A ako si zvládol stres alebo nervozitu pred prvými hraniami? Tak práve, že ja som moc nervózny nebol, hej, ale mal som akože také tie motýliky v bruchu, hej, že vlastne teraz ja idem hrať von, akože idem hrať pre verejnosť, hej, a že už to nie je len také, že som zavretý v štúdiu a nahrám si to, hej, kde na mňa nikto nepozerá okrem možno jednej osoby, hej, ktorá tam bola so mnou. Ako sa tvoje publikum menilo od začiatku? Tak od začiatku úplne to bolo také, že najprv teda ma počúvala rodina, kamaráti, hej, a proste postupne sa to vypracovalo do akože väčších dosahov, napríklad na Instagrame, hej, kde ma začali počúvať aj nejaké akože keby celebrity alebo influencery, hej, že teraz akože mňa sleduje napríklad Janis, sleduje ma Svetozár, hej, aj Duklok už videl moju tvorbu, takže to sa mi takto strašne menilo. A teraz otázka iná, že ako zvládáš hejty, komenty a hejterov? Práve, že ja týchto hejterov neriešim. Že ono je to také, nech si človek myslí, čo chce, ale nad nikým sa nevyvyšujú a nikoho neponižuje, hej. Ja to berem tak, že proste niekto si myslí svoje, neberem mu to, hej. OK, na čo si ho bloknúť, čím ti dokážem, ako keby to teraz začnem riešiť, hej, v komentároch začnem sa s ním hádať, alebo toto. Má ego svoje, myslí si, že ako ma odfajčil niekam preč, hej, psychicky, ale to vôbec, že není pravda, akože mne to je plus minus jedno, hej, aj zlé komenty, alebo zlé ohlasy na toto, každý má iný music taste, alebo proste iný názor na mňa, alebo iný názor celkovo na DJing, alebo drum and bass. Čo by si chcel ešte povedať o svojich začiatkoch, čo sme ešte nespomenuli? Tak ešte na záver chcem povedať, že som najprv vôbec fakt nevedel, hej, že kde začať a
Vlastne nakoniec sa mi dala prvá spolupráca, čo teda je s firmou Razer, takže vlastne oni mi posielajú Razer, hej, a ja robím akože reklamu, alebo teraz budem mať aj ja vlastné trička, hej, možno niečo urobím také, že o limitovanú edíciu, hej, to by som urobil, ale možno za 20 000 followerov, alebo nejak tak, že by som dal urobiť pár kusov, akože trička, a že to, keď tak by som potom mohol predať za nejakú priateľnú cenu. Ale fakt som nevedel, kde začať, hej, že proste ja som sa iba prizeral ostatným, ako na pult, alebo ako hrali, a nevedel som vôbec nič ohľadom toho, ale teraz ti viem odohrať úplne výbornú, plnohodnotnú party na oslave alebo či na svadbe, hej. A to všetko za podpory mojej rodiny, či kamarátov, alebo teda DJ-ky Circle, alebo celkovo od mesokombinátu, takže za to vám veľmi pekne ďakujem, hej, a veľmi si toho vážim. Tak ďakujem ti pekne, DJ Moto, že si s nami zdieľal svoju cestu. Prajem ti ešte veľa úspechov a tešíme sa na tvoju hudbu a videá. A vám všetkých, ktorí nás počúvate, ďakujem za pozornosť a nezabudnite sledovať na Instagrame DJ Moto a na YouTube Filmcast Podcast. Čaute. Čaute.